Nadácia VUB banky oslavuje tento rok 20 rokov a preto sme sa rozhodli to osláviť spôsobom, ktorý je nám vlastným. Každej z vybraných organizácií, a je ich 20, poskytneme špeciálny grant vo výške 20 000 eur. Počas toho obdobia 20 rokov sme distribuovali viacej ako 13,5 milióna eur a taktiež sme podporili rôzne projekty a iniciatívy a bolo ich zhruba viacej ako 1500 takýchto projektov. Úlohou našej nadácie je čo najefektívnejšie prerozdeľovať zdroje medzi jednotlivé inštitúcie a organizácie a taktiež čo najsystematickejšie spolupracovať s jednotlivými organizáciami. Za celý náš tím, od ľudí, ktorí zakladali našu nadáciu, až po ľudí, ktorí sa podarilo túto našu nadáciu ďalej rozvíjať, sme nesmierne hrdí na to, čo z tých zdrojov, partnerstiev a spoluprác sa podarilo vybudovať na Slovensku.